Ahojte, odišlo mi čerpadlo na pračke LG, tak spravím také rýchle video, možno to niekomu pomôže. Ja som to rozrábal tak, že samozrejme najskôr si vypnite prívod vody a vypnite elektriku, teda odpojte zásuvku, kabel. Potom zozadu tento vrchný panel sa dáva dole jednoducho, že tuto dozadu sú iba dve skrutky. Trošku sa to posunie smerom dozadu a vlastne len zdvihne, to je celé. Potom treba vybrať tento šuflíček na dávkovanie prostriedku. Tu je také tlačítko push, to sa jemne stlačí, vysunie sa to von celé a pod tým vlastne, jak sa ten šuflíček dá von, tak tu je potom lepší prístup k týmto dvom skrutkám. To sa musí tiež odskrutkovať a ten panel potom zozadu je, myslím, ešte chytený bol tuto cez tie dva plechy dvoma skrutkami ďalšími. Takto sa to dá von. A potom sa dajú dole dvierka, to je len na dva hexašroubky tiež, takže to je easy. A potom je tam guma na takejto pružinke. Takže tu vlastne okolo tohto, jak bola tá guma, tak to sa iba natiahne. Tuto do toho očka som vrazil šroubou a trošku to natiahol a vybral. No, teraz je to v takomto štádiu a ešte som zabudol. Potom je tu ešte tento plastík, čo bol tu. Treba odskrutkovať jednu skrutku tam, vybrať to von, normálne to z boku vypáčiť a vybrať to. A tu sú, na tých plechoch sú ďalšie dva šroubky. No. A tým myslím, že to bolo komplet. Ešte nezabudnite tieto dva. No a máme prístup spredu k tomu čerpadlu, ktoré je vlastne tuto, ktoré je vlastne tu je to na 3 šroubky, takže sa to dá teraz pohodlne vybrať, no a potom to už len v spätnom poradí dať naspäť. Ešte to čerpadielko môže byť dobré, možno, že je tam zaseknutý len nejaký kamienok, takže si to prekontrolujte, možno, že nebudete musieť ani objednávať nové. Tak zdar.